Priviesť si z dovolenky suvenír je fajn, no veci časom strácajú hodnotu. Na druhej strane zažiť na dovolenke niečo výnimočné, to už je celkom iná šálka kávy. Ak teda aj vy túžite po nevšedných zážitkoch a hľadáte aktívny oddych v blízkom okolí, pozývame vás na Česko-Moravské pomedzie. A začneme v prírode, na vrchole Slamienka. Sedačkovou lanovkou sa dostaneme až do výšky 600 metrov nad morom a otvorí sa nám, okrem úžasného výhľadu, hneď niekoľko možností. Máme tu visutý most, Skybridge, ktorý drží so svojou dĺžkou 721 metrov svetové prvenstvo. Každý, kto prekonal strach z výšky, rozprával o svojich zážitkoch približne 100 metrov nad zemou v superlatívoch. Ďalším lákadlom je chodník v oblakoch, ktorý vás odmení perfektným výhľadom na okolité zalesnené kopce Králického snežníka. Sú tu okrem iného ideálne podmienky na paragliding a tí, čo sa radšej držia pri zemi, môžu skúsiť 100-metrový tobogán. Ak sa vám to zapáči, rozhodne musíte vyskúšať aj najdlhšiu bobovú dráhu v Česku. 20 blesku rýchlych zákrut, parádny dvojnásobný karusel, osmička, tunel, rôzne skoky a všetko špičková technológia so zabezpečením na každom kúsku trate. Vrchol Slamienky je však východiskom aj kvalitných trailových trás. Ak ste si na lanovku pribalili aj bicykel, konštrukcia sedačiek to umožňuje, môžete sa vybrať na jednu z troch trás rôznych dĺžok a obtiažností. Toulovcové Maštale sú ďalšou atraktívnou lokalitou na Českomoravskom pomedzí. V okolitých lesných porastoch sa nachádzajú rokliny plné bizarných skalných útvarov a jaskýň. Nachádzame sa iba kúsok od poľskej hranice a znalci histórie už naisto tušia, že ďalšou atrakciou je opevnenie z konca 30. rokov minulého storočia, ktoré patrí k európskym unikátom. Pevnosti nájdete nielen tu, priamo medzi skalnými útvarmi Toulovcových jaskyň. Nájdete ich aj na Dolnej Morave, kam sa na chvíľu vrátime. Každé tady pohoří se nachází hřopíky a velké bunkry, které zde byly budovány před vlastně obsazením nacistickým Německem, kdy v letech 35 začala být budována tato pevnostní oblast a také z tohoto důvodu zde byly také budovány první lanovky, které nebyly spojeny s tím, abyste si zde mohli třeba zaližovat anebo turisticky se někam přepravit. Ale naopak, abyste mohli dopravit těžký stavební materiál, který byl potřeba samozřejmě do těch kopců dostat a mohly být budovány tyto bunkry a hřopíky. Po bunkroch, lesoch a športovaní sa teraz zameriame na bohaté kultúrne zážitky a zaujímavé historické pamiatky, ktoré Českomoravské pomedzie ponúka. Navštíviť môžete napríklad horu Matky Božej na Mariánskom kopci za mestečkom Proseč. Nachádza sa tu barokový pútnický kostol Nanebovzatia Panny Márie a kláštor s hrobkou z konca 17. storočia. Na nádvorí kostola je kaplnka svätých schodov s mimoriadnou akustikou. Veľkým lákadlom je návšteva mestečka Litomyšl. História tu na vás číha na každom kroku. Za pozornosť určite stojí chrám nalezení svätého kríže, kde je interiér kostola doplnený moderným umením a z terasy je perfektný výhľad na pamiatku UNESCO – zámok. Romantické duše si môžu terasu s takýmto výhľadom prenajať na komorné posedenie, spojené trebárs s večerou. Zámok je prístupný verejnosti a v zámockých pivniciach sa nachádzajú zaujímavé umelecké expozície, medzi inými i Veľké srdce pre Václava Havla. Toto dielo je vytvorené zo sviečok, ktoré ľudia v dňoch jeho úmrtia zažíhali na rôznych miestach v Českej republike. Renesančný zámok sa píši originálnou vonkajšou výzdobou niekoľkých tisícok z grafitových listov. V záhradách sa konajú rôzne happeningy, divadelné predstavenia, koncerty či detské podujatia. Polička. Mestečko kúsok na juh od Litomyšle ponúka turistom zaujímavý príbeh skladateľa Bohuslava Martinu.
S otcom a mamou vyrastal v izbičke na vrchole kostolnej veže. Tak ako v minulosti jeho otec, povežný, tak aj teraz musia návštevníci zdolať 192 schodov. Polička má aj jedno z najzachovalejších mestských opevnení v strednej Európe. 1220 metrov dlhé, 2,5 metra široké kamenné múry s 19 baštami lemujú celé historické jadro. Na ďalšiu z atrakcií Českomoravského pomedzia si nájdite čas. Múzeum remesiel na Letohrade je totiž unikátne počtom remesiel a exponátov. V trojposchodovej sýpke možno obdivovať prístroje a zariadenia, ktoré riaditeľ múzea vlastnoručne opravil a dal im opäť nový život. Prehliadkové trasy pekne po poriadku ukazujú technické skvosty, ktoré sa využívali na praženie kávy, výrobu obuvi, úpravu vlasov či výrobu kolies, lyží, napečenie či rezanie dreva alebo prácu s kovmi. Rozoznáte čibuk od fajky? Zaujímavosti ručnej sériovej výroby čibukov a fajok sa dozviete v Proseči, kde má táto výroba už viac ako 180 ročnú tradíciu. Múzeum českého karosárstva vo Vysokom Mýte dokumentuje životný príbeh automobilového dizajnéra Jozefa Sodomku a vývoj dizajnu karosérií elegantných limuzín, prvých karavanov alebo autíčiek pre deti. K najvýznamnejším renesančným pamiatkám v Čechách patrí rozhodne zámok v Moravskej Třebovej. Miestny sprievodca Benjamin dokázal zaujať turistov výborne spracovanou prehliadkou a nás navyše potešil zaujímavou informáciou, o ktorú sa radi podelíme. No tak samozrejme záleží den ode dne. Všední dny to môže byť na jednoho průvodce třeba dve skupinky, tři, ale v té hlavní sezóne v létě klidně může být 4-5 prohlídek za den, záleží. Opravdu na počasí hlavně, když je škaredě, hodně lidí chce jít do zámku, dovnitř se schovat a když je pěkně, tak lidi jdou radši k vodě samozřejmě, takže záleží. Mimochodom, ak se na zámku ztratíte, ty nejkrajší obytné priestory jsou na úplně opačnom konci jako Mučiareň či alchymistické laboratórium. Ale nestratíte sa. Digitálne technológie sú tu všade. Začína sa to rezerváciou stupeniek, podrobne spracovanými mapami a pokračuje to cez rôzne interaktívne hry pre deti i dospelých, až napríklad ku videomappingu v kombinácii s technikou animovaného filmu o živote a tvorbe Jozefa Váchala v Litomyšli, alebo si v múzeu navrhnete vlastnú karosériu. Jednoducho, na turisticky zaujímavých miestach Českomoravského pomedzia zaručene využijete čítačku QR kódov vo svojom mobile. Či už sa vyberiete za kultúrou alebo do lesa, tento krásny kraj na pomedzi Čiech a Moravy vie ponúknuť kus krásy každému návštevníkovi.